12-dielna sada štecov v multifunkčnom puzdierku. Už pri odšrubovaní vidíš, že toto puzdierko slúži hneď aj ako stojan. V tom sa nachádza 12 kusov syntetických štecov a vrchná časť, ktorú odšrubuješ, môže slúžiť aj ako nádobka na vodu. Vlasy sú vyrobené z nylonových vláken a sú zapečatené v zlatej kovovej obímke. Ideálne použitie štecov je na akryl alebo na olejové farby, váš či tempery, poslúžia vám aj pri maľbe na keramiku či na textil. Sada je vyskladaná veľmi univerzálne, nájdeš tam ploché štece, okrúhle, ale aj nejaké efektové, ako napríklad vejárovitý či detailový štetec. My túto sadu hodnotíme ako skvelý výber nielen pre začiatočníkov, ale aj pre skúsených umelcov.